Čakry sú energetické centrá na tele, ktoré slúžia ako prijímacie stanice, transformátory a rozdeľovače energie s rôznymi vibráciami. Na ľudskom tele je niekoľko 10 000 čakier, pričom 7 je hlavných, asi 40 je vedľajších a ostatné majú menší význam. Program popisuje 7 hlavných čakier. K jednotlivým čakrám prislúchajú orgány, žľazy, farba, hormóny, živel, zmysel, telesná funkcia a tak ďalej. Okrem týchto informácií vám program poskytne informácie o prejavoch harmonickej a disharmonickej funkcie jednotlivých čakier, o možných spôsoboch ich harmonizácie. Harmonizáciou čakier sa odstraňujú energetické poruchy, ktoré neskôr spôsobujú prejavy na fyzickom tele. Treba však podotknúť, že tieto energetické poruchy v čakrách spôsobuje nesprávne myslenie a konanie človeka, ako aj rôzne emocionálne bloky získané počas života, takže uvedené mechanické postupy harmonizácie sú len akousi pomocnou barličkou, ktorá môže uľahčiť proces zmeny myslenia človeka. Pre disharmóniu jednotlivých čakier sú príznačné isté symptómy, ktoré zobrazíte tlačidlom symptómy alebo kliknutím pravým tlačidlom myši na konkrétnej čakre na obrázku. Tak ako ostatné symptómy, ich potom môžete vložiť do konzultácie. Pokiaľ pacient pristúpi k testovaniu čakier úprimne, sebakriticky a bude odpovedať pravdivo, výsledky z programu budú odrážať skutočný stav jeho čakier. Stav čakier program vyhodnotí v prvom kroku riešenia v analýze čakier podľa symptómov čakier. Viac vyplnený stĺpcový graf signalizuje väčšiu disharmóniu čakry. Texty v popisoch jednotlivým čakrám si môže terapeut upraviť podľa vlastných predstav a samozrejme ich môže pacientovi aj vytlačiť. V poslednom čase sa veľmi rozšírili prístroje na fotenie aury, meranie otvorenia čakier a dokonca ich harmonizáciu. Uvedomte si prosím, že čakry si môže zharmonizovať len každý človek sám, a to zmenou svojho myslenia, ovládnutím emócií, pudov a vášní, pochopením zmyslu života a vývoja. Program veľmi podrobne popisuje prejavy harmónie a disharmónie jednotlivých čakier, čím umožní človeku zamyslieť sa nad sebou, odstrániť svoje nedostatky a tak postupne zharmonizovať svoje čakry, teda proces príjmu, transformácie a výdaja energie.